Ahojte, vítajte pri novom videu a v dnešnom videu si povieme niečo o rádiofrekvencii. Dnes som tu opäť s ďalším zaujímavým prístrojom, ktorý funguje na technológii rádiofrekvencie. Je to úplne odlišná technológia od microcurrent, o ktorej sme hovorili minule, ale taktiež vás bude zaujímať, pokiaľ chcete bojovať s vrázkami a chcete trošku spevniť pleť. Čo je vlastne rádiofrekvencia? Rádiofrekvencia je druh energie, ktorá sa meria vo vlnových dĺžkach za sekundu. A všetky druhy energie od zvukových vln, slnečného svetla, gamma lúčov sa nachádzajú na elektromagnetickom spektre. A na tomto elektromagnetickom spektre sa nachádza aj rádiofrekvencia. Rádiofrekvencia zahŕňa bežné vlny, ktoré sa nachádzajú bežne u nás v domácnosti, a to sú napríklad Wi-Fi, rádiovlny, televízne vlny a mikrovlnné vlny. Ale rádiofrekvencia sa používa aj v kozmetickom priemysle, a to na stimuláciu tvorbu kolagénu a spevňovanie pokožky, a používa sa to už od roku 2001. Čiže na takúto terapiu rádiofrekvenciou viete ísť bežne do salóna, alebo dnes si už viete kúpiť aj takéto menšie prístroje, ktoré sú samozrejme slabšie, nie také výkonné ako tie v salónoch, ale viete si rádiofrekvenciu a terapiu touto rádiofrekvenciou robiť aj doma za menej peňazí. A ako to vlastne funguje? Táto procedúra zahŕňa použitie elektromagnetických vln na zahriatie hlbokej vrstvy pokožky, ktorú voláme dermis. A toto teplo stimuluje produkciu kolagénu. Bolo robených pár štúdií, ktoré dokázali, že pokiaľ na nejaké miesto na pleti alebo hocikde na pokožke pôsobíte teplotou nad 46 stupňov viac ako 3 minúty, tak potom sa na tom mieste začínajú tvoriť tzv. Heat shock proteíny. A práve tieto proteíny stimulujú vašu pokožku k tvorbe nových kolagénových vlákien. A všetci vieme, že kolagén je veľmi dôležitý, najbežnejšia bielkovina na našom tele, nachádza sa v pleti, v kostiach, vo vlasoch, v chrupavkách, všade. Robila som jedno celé video iba o kolagénu, ale tam som hovorila o kolagénových doplnkoch, ale aj o kolagéne bežne. Môžete sa na ňo mrknúť, dávam ho dole do infoboxu. Ale kolagén sa nachádza v pokožke a je to v podstate taká akoby prirodzená výplň, ktorá robí tú pokožku pevnou, pružnou, a keď robíme nejakú mimiku, alebo napríklad keď teraz zraštím čelo a uvoľním svalstvo, tak tá pokožka vráti späť do svojho pôvodného stavu, pretože je tam kolagén a elastín. Keby samozrejme som tam ten kolagén nemala, tak tá pokožka sa vracia oveľa pomalšie alebo zostane taká zvráštená, a to sa stáva už vo vyššom veku, kedy tá produkcia kolagénu je nižšia. Pretože naša pokožka normálne produkuje stále nový a nový kolagén, ale so zvyšujúcim sa vekom produkcia kolagénu klesá a už niekedy okolo 35-ky už je tá produkcia kolagénu strašne nízka. A preto produkcia kolagénu je základom toho, aby sme zachovali našu pokožku mladú, pružnú a pevnú. Čiže keď na pokožku pôsobíme takýmito prístrojmi a prechádzame si po nej, tieto prístroje v podstate pôsobia na nižšie vrstvy pokožky, ktoré zohrievajú na teplotu nad 40 stupňov Celzia, aby vlastne podporili produkciu toho kolagénu, čo v podstate chceme dosiahnuť, keď chceme ostať mladé a bez vrások. Je to úplne bezpečná technológia, ktorú môže používať hocikto. Jedine pokiaľ by ste mali nejaké kožné ochorenia, kožné problémy a neboli ste si istí, alebo nejaké iné druhy zdravotných problémov, keď ste si nie istí, tak samozrejme je lepšie to prekonzultovať s lekárom. To myslím si, že je už taký zdravý sedliacký rozum niečo takéto prekonzultovať s lekárom. Ale pokiaľ nemáte žiadne zdravotné problémy, máte celkom zdravú pokožku, nemáte tam žiadne nejaké ekzémy alebo niečo, tak toto potom môže používať hocikto. Najlepšie výsledky rádiofrekvenciou viete dosiahnuť samozrejme v salónoch, tam tie ich prístroje sú silnejšie a naozaj už po pár procedúrach vidno výsledky. Pozrela som si na internete pred a po a naozaj vidno tam krásne výsledky. A samozrejme robí to vyškolený personál, ktorý vie, ako presne robiť, akú intenzitou, na aké oblasti sa zamerať a tak ďalej a tak ďalej. Ale pokiaľ sa rozhodnete, že nechcete chodiť do salónov, alebo ste už na radiofrekvenciu chodili a v dobe pandémie, kedy je všetko zavreté, nemôžete chodiť na radiofrekvenciu do salónu, tak viete si zaobstarať aj takého malého pomocníka, s ktorým si tú radiofrekvenciu môžete vykonávať doma sami. Pokiaľ ste už boli v nejakom salóne, tak asi viete, ako postupovať, ako vám v salóne aplikujú tento prístroj. Pokiaľ nie, tak ja vám ukážem na konci tohto videa, ako vlastne si to aplikujem ja. V podstate je to veľmi podobné ako pri technológii microcurrent. Treba si jedine prechádzať po pleti.
Ale pri tomto prístroji treba dávať pozor na pár vecí, pretože je odlišný od technológie microcurrent. Ešte chcem poznamenať to, že samozrejme takéto prístroje na doma sú oveľa slabšie, najmä z toho dôvodu, aby si človek neublížil, pretože môžete si ním ublížiť, pokiaľ nebudete dodržiavať zásady. A hlavnou zásadou je to, že nesmiete nikdy ostať stáť na jednom mieste s týmto prístrojom. Pri microcurrent môžete, ale pri tomto prístroji nie, pretože on vlastne vytvára teplo v pokožke. Ak by ste ostali dlho na jednom mieste, môžete si to miesto spáliť. A to je veľmi dôležité. Druhou dôležitou vecou je taktiež použiť kontaktný gel, rovnako ako pri technológii microcurrent. Sú na to špeciálne gely, ktoré si viete kúpiť, a pokiaľ takéto špeciálne gely nemáte alebo nechcete do nich investovať, tak môžete použiť aj nejakú gelovitú masku alebo nejaké gelovité sérum, ktoré sú na báze vody, nesmú obsahovať oleje. Čiže dôležité je, aby v podstate tento prístroj ste neťahali po pleti, ale sa jemne klzal po danom geli. Čiže je dôležité použiť niečo, čo je na báze vody a nevysušuje sa veľmi rýchlo. Robilo sa pár výskumov v roku 2017 a štúdií, ktoré na vzorke účastníčok testovali takéto prístroje a zistilo sa, že áno, vedia dosiahnuť viditeľné výsledky, ale nevedia dosiahnuť také výsledky ako v salóne. Takže je to prístroj na doma, ktorý má slabšiu účinnosť. Ale napríklad v čase pandémie, keď sú zavreté salóny, tak je to super. Alebo keď to chcete na prevenciu, ako napríklad ja, keď ešte nemám nejakú ovisnutú pleť, ochabnutú a ešte tá produkcia kolagénu je ako tak dobrá, tak v podstate nepotrebujem ešte chodiť do salónu, ale stačí mi aj takýto menší prístroj na doma. Takže je to veľmi zaujímavý prístroj a samozrejme viete si kúpiť hociaké prístroje, tu mám konkrétne prístroj online, ktorý som objednávala zo stránky Joom za veľmi slušnú cenu, pretože som to chcela vyskúšať, nechcela som investovať do nejakého drahého prístroja a potom by som zistila, že mi to nevyhovuje. Takže toto je z takých tých lacnejších značiek veľmi dobrá kvalitná značka, mám už od nej 3 produkty a vyhovuje mi to, čiže pokiaľ máte nejaký obmedzený budget a chcete stále vyskúšať nejaké dobré beauty produkty, odporúčam túto značku, dám dole aj link do infoboxu. A konkrétne tento prístroj je úplne easy na používanie, tu máte kontaktné miesto, s ktorým prechádzate si po pleti a máte tu iba jedno tlačidlo, ktoré keď zatlačíte, tak sa to zapne. Tento prístroj má konkrétne 3 úrovne, čiže level 1, level 2 a level 3. Samozrejme, keď s tým začínate, level 1, nikdy nechoďte od najvyššieho levelu, pretože vaša pokožka si potrebuje na to zvyknúť, že sa tam niečo deje a keď zatlačíte dlho, tak sa to vypne. Je to zaujímavý prístroj a odporúča sa to robiť raz za 2 týždne, kde som videla, že aj raz za týždeň. Každopádne stále si prečítajte príbalový leták, pretože každý prístroj môže byť trošičku iný, môže byť niektorý slabší, niektorý silnejší a pri každom prístroji budete mať určite manuály napísané, ako často používať váš konkrétny prístroj. Procedúra s týmto prístrojom je úplne jednoduchá, je to bezbolesné, môžete maximálne pociťovať, ak niekde máte nejakú ránku, tak tam môžete pociťovať nejaké nepohodlie, ale to je asi pri každom prístroji. A veľmi dôležité je naozaj pohybovať sa stále, stále pohybovať sa a nestať na jednom mieste dlho. Na tomto prístroji bola aj taká nálepka, kde bolo napísané, že nesmiete s ním byť na jednom mieste viac ako 3 sekundy. Môžete pri používaní takýchto prístrojov pociťovať teplo na pleti. A čím väčšie to je to teplo, tak tým viete, že by ste mali možno zrýchliť tie pohyby, že ste veľmi dlho na jednom mieste alebo sa pohybujete veľmi pomaly. Takže na toto dávať pozor, aby ste si neublížili. A tento konkrétne prístroj má nastavenú kúru na 10 minút, čiže 10 minút s tým prechádzam po pleti, ono to potom zapípa, vypne sa a viem, že kúra je skončená. Možno niektoré prístroje majú to ináč nastavené a stále treba vlastne robiť si len takú kúru, aká je nastavená na tomto prístroji, pretože výrobca asi dobre vie, prečo to nastavujú len na 10 minút alebo na 20 a tak ďalej. Čiže stále dôležité je si prečítať návod. Takže aby som len nekecala, ukážem vám aj prakticky, ako používam konkrétne tento prístroj. A ja nemám doma žiadny špecializovaný gel, ktorý by bol určený na takéto druhý prístroj, ale používam na to gelové masky. Dnes použijem túto od Lumen, ale môžete hociakú masku gelovitú, ktorú máte doma, ktorá je na báze vody. A čo je ešte dôležité, pri radiofrekvencii, to bolo dokonca aj v návode, pri tomto prístroji, nikdy nesmiete prechádzať po tejto oblasti
toto tam bolo vyslovene, že zdôraznené, že dávať pozor na túto oblasť. Údajne môžete potom prechádzať tu po boku na krku, ale ja si to aplikujem jedine na, tu na podbradok a na celú tvár. Takže ukážem vám, ako si to aplikujem ja. Pleť som si bola odlíčiť a vyčistiť a nedávala som si žiaden iný produkt starostlivosti o pleť a teraz si na pleť nanesiem túto masku od Lumen. Pokiaľ máte nejaký kontaktný gel, ktorý je určený na takéto druhy prístrojov, tak ten je samozrejme lepší, ale keď nie, tak použijete to, čo máte doma. Potom si zapnem prístroj na level 1 a aplikujem si ho na oblasť podbradku, líca, druhého líca a potom čela a opakujem, až pokiaľ sa prístroj sám po 10 minútach nevypne. Počas používania tohto prístroja môžete pociťovať mierne teplo, ktoré viete odstrániť tým, že zrýchlite trošku pohyb a taktiež po použití môže byť pokožka mierne začervená. To je úplne normálne a po nejakom čase to zmizne. Takže takto vyzerá moja aplikácia. Ja som na internete našla viacero rôznych metód, ako to aplikovať. Ja si to stále aplikujem tak úsekovito, aby som vedela, koľkokrát som po jednom mieste prešla. Takéto krúženie skúšala som, ale nevyhovovalo mi to, pretože som nevedela, že koľkokrát som na tomto mieste už zakrúžila, koľko nie. Takže ja to robím si takto. Ale odporúčam vám pozrieť sa aj na iné návody, na nejaké iné videá a už si zvolte techniku, aká bude vyhovovať vám. To už je naozaj len a len na vás. Ja tento prístroj zatiaľ mám doma 2,5 mesiaca, čiže stále ho testujem, používam to raz za 2 týždne a samozrejme moja pleť ešte produkuje dostatok kolagénu, nie je nejak spadnutá, neovísa, čiže samozrejme na mojej pleti nie je možné vidieť nejaké výrazné výsledky, ale verím tomu, že to je takýto spôsob predchádzania tým vrázkam a trošku hádam mi to zlepší stav pleti a oddiali trošku to starnutie. Takže takto, zatiaľ som s ním spokojná, nemám s ním žiadne problémy, takže tento konkrétny prístroj vám môžem odporučiť, ale je už na vás, na trhu je strašne veľa takýchto rôznych kadejakých prístrojov, takže už si urobte iba prieskum a je to len a len na vás, či vôbec chcete ísť do takejto technológie, alebo sa zveríte do rúk odborníkom, a, alebo či to vôbec potrebujete, pretože myslím si, že úplne mladé baby ešte pred 20-tkou takéto niečo vôbec nepotrebujú. Na takýmto niečím uvažujte, keď máte možno už po 30-tke, možno vtedy takéto domáce prístroje. A keď už máte po 40-tke, už možno zvoliť salónové prístroje a tam možno uvidíte lepšie výsledky. Takže som rada, že ste vydržali až do konca tohto videa a ja sa na vás teším pri ďalšom videu, kde sa budeme venovať LED terapii.